Tak je to niečo iné. Tak teraz v Kazani, ako som bol v Rige, ale hrám v dobrom týme a máme šancu na nejak veľký urobiť nejaký úspech zase, takže som rád, že som tu a uvidíme, jak dopadne play-off, tak ale chceme ešte najďalej. Play-off sme už na 100%, tak uvidíme, ako dostaneme prvé kolo. Tak prvé kolo vždy býva najťažšie a potom dúfam, že sa nám podarí prejsť cez prvé kolo v pohode a potom čím ďalej to ide, tak to bude ťažšie. No, tak, ale som sem prišiel preto, aby sa urobil nejaký úspech. Tak si myslím, že každým rokom sa to stupňuje, tá úroveň a tá kvalita. Samozrejme, liga chce urobiť, každým rokom sa chce zlepšiť. Vždycky sa porovnávajú medzi NHL a KHL, ale to ešte časom potrvá, si myslím, ale si myslím, že zo pár rokov to bude, už aj teraz je kvalitná liga, ale si myslím, že ešte to bude lepšie.